Čože? Koľko bežcov? Tak pomaly letí to lietadlo. Teda, respektíve vyzerá, ako keby pomaly letelo, nie? Hej. Nemusíš upratovať, však ja upracem, keď dojdem. Kedy? Až večer. Tak zajtra môžeme ísť cvičiť a v štvrtok pôjdeme behať. Lebo zajtra Alebo si daj pauzu, ako chceš. babi majú ono. Uvidíš, ak sa budeš cítiť aj zajtra ty. Po bajkovačke dlho si nebajkovala. Chodia, vieš, asi tam majú pripravený taký Halloween. Aj v hale proste majú všelijaké indície a asi hľadajú sladkosti a tak rôzne, vieš. No ale hovorím si, no naše deti neviem, teda hlavne Tamarka. Vicky už... Teraz si mi ráno povedala, Čo? že ako sa je... Musím ťa natočiť. Aby bolo vidno, že tu nie som sám. A keďže nechceš ísť dopredu, tak mi nič nezostáva. No. Vlastne hen tam robili tú, sa sem navozili a urobili takú cestu ako keby, že? Á. Čože? No tak hen také množstvo psov, keď máš. Musíme dobovať. Budúci týždeň sa už mení čas, že? Ale už začína byť taký opár na rôznych miestach. No, slnečko, že za oblakmi. Poďme. Asi z tejto strany. No, čakáme. Môžeme? Dobre. Opatrenie! On má prosím športovci, opatrenie! Hej, hej. Piť. Kým sa dá. Pani určite by si aká zladená, lebo mala bundu. No. Tá bunda bola vo farbe toho tielka, čo má zeleného. Vieš, čo má? Hej, Čiže áno. má v tej farbe rúžová, tam do toho sukne bola, vieš. Jaj. Čapi si mala zelenkavú v tričku. A mala aj tú sukňu? Áno. OK. Čierne ladiny mala, som vyzerala dobre. Áno, áno, však dneska išla jak modelka.
Ešte kúsok. Ešte kúsok. Dobre. Super. Kľudne ma obidí. Kľudne ma obidí. Točím celebrity. Celebrity nechodia na bicykel. Jak vieš? Záleží od toho, ako ktoré celebrity. Moja celebrita chodí na bicykel.